druhá svetová vojna, najväčší a najrozsiahlejší vojnový konflikt v dejinách ľudstva, trvala 6. rok. K oslobodeniu nášho regiónu chýbali 2 mesiace, keď sa naplnil tragický osud Kľakovskej doliny a najmä obcí Ostrý Grúň a Kľak. 21. januára 1945 vtrhla do týchto dedín nemecká trestná protipartizánska jednotka Edelweiss. Jej príslušníci nemilosrdne zavraždili takmer 150 nevinných civilistov a následne obidve obce vypálili. Žijúce obyvateľstvo doliny bolo násilne vysťahované a takmer celá dolina ľahla popolom. Tragédiu spred 75 rokov pripomínajú pamätníky, pri ktorých sa každoročne konajú pietné spomienkové zhromaždenia. V roku 2010 si krvavú nedeľu z roku 1945 pripomenula aj základná škola s materskou školou v Župkove s prievodným podujatím, z ktorého je náš dnešný filmový príspevok. Účastníčka týchto tragických udalostí bola trojmesačná. Najstá, dovolte sa vám poďakovať vám. Už 75 rokov spomíname na tragické udalosti, ktoré na konci druhej svetovej vojny zasiahli Ostrý Grúň a Kľak, ako aj celú Kľakovskú dolinu. Oficiálne pietné spomienky sa konajú pri pamätníkoch v oboch obciach. Na desiatky obetí spomína verejnosť pri ďalších pomníčkoch a hroboch. V minulosti bol súčasťou osláv pochod žiakov základných škôl. Od roku 2009
organizujú v termíne osláv žarnovickí turisti zimný výstup na vtáčnik. V predvečer tohtoročných osláv sa ešte 18. januára uskutočnila v Ostrom Grúni sviečková slávnosť a 17. januára to bol 11. ročník Behu mieru. Beh mieru mal premiéru v piatok 22. januára 2010. Zúčastnilo sa ho 65 zdatných žiakov zo základnej školy s materskou školou v Žubkove. Akciu iniciovali učiteľky magistra Kamila Andoková a inžinierka Dana Bieliková. Do Kľaku odviezol žiakov autobus. Privítal ich starosta Pavel Mesiarik a účastníci behu navštívili pamätnú izbu. V chladnom, ale slnečnom popoludní sa žiaci držali statočne. Len niekoľkí využili možnosť oddychu v sprievodnom autobuse. Beh mieru podporilo svojou účasťou aj niekoľko dospelých. Súčasťou behu bolo položenie kytíc k pamätníkom v Kľaku, v Ostrom Grúni a na Brode. Tam bol cieľ trasy behu dlhej 11 kilometrov. Z behu sa stala tradícia a k žiakom Žubkovskej školy sa pripájajú rok čo rok aj ďalší účastníci. A my sme vzdali úctu všetkým, ktorí položili to najdrahšie. Už je,